A pán Korčok určite nechce vojnu. Nechce vojnu nikto. Tedy ste vlastne súhlasili s bombardovaním a teraz máte výhrady voči Rusku. No samozrejme, že to je deň a noc a je to obrovský rozdiel. Ja to chcem vysvetliť jednoducho, to sú neporovnateľné veci. Neviem, čo sa deje v tomto národe. Je mi z toho smutno, lebo taká agresivita, taká nenávisť. Ale aj kvalitou života. Táto vládna garnitúra chce absolútnu moc v celej našej krajine. Hádam to, ľudia pochopia, že tudy cesta nevede. Ivan Korčok to robí, opakovať ľuďom, prečo je dôležité, aby prezident bol nezávislý. Tuto situácia politická. Tuposť, aby sme zmenili. Ale tu sa naozaj chce vytvoriť obraz toho, že Slovensko môže byť niekde uprostred. To je hazard, to je nebezpečná záležitosť. Boli by ste za odluku cirkvi od štátu? To nie je téma dnes. Ale keby bola? No, nemôže to byť. Nemôžete sa ma pýtať na otázku, ktorá nie je témou. Ale názor máte, preto sa na to pýtam. Takže nebude to odpovedať v poriadku. Boli by ste za vyhlásenie klimatickej núdze? No to závisí od okolností, ale budem voliť inteligenciu, slušnosť, vzdelanosť. Ozaj ako skratky, ako politické nálepky stojím si za všetkým, čo som od 1.1.1993 pre krajinu urobil. Mimochodom, vedel som rokovania o vstupe do NATO. Myslím si, že moja vizitka z toho, čo som pre krajinu urobil, je oveľa, oveľa lepšia a obhajiteľnejšia.